Pre magazín Review nerobím veľmi často videá, ale Lenovo Yoga, v tomto prípade Yoga 13, je tak unikátny produkt, že si to video zaslúži. Ale začnem najprv nabíjačkou, ktorá je v balení. Tá je naozaj subtilná, maličká a budete ju potrebovať, pretože Yoga v našom teste, a to už potvrdzuje aj na to krpania, vydrží len necelé 3 hodiny. Takže pochvalu si zaslúži akurát za to, že jej nový konektor, ktorý je hranatý, môžem do notebooku zapojiť z ktorej strany chcem. Samozrejme, keď bol okrúhly, tak tento problém vôbec nerieši. Yoga 13 má niekoľko výhod a niekoľko nedostatkov. Začnem tými výhodami. Medzi tie patrí konštrukcia, ktorá je naozaj pevná, perfektné materiály, Lenovo toto robiť vie. Sú aj príjemné na dotyk, aj teplé. Nejde o žiadny studený kovový ultrabook. No a samozrejme tie polohy. Problém napríklad takéto polohy stojan, ktorú využíva napríklad pri raňajkovaní, je, že pri každom dotyku obrazovky sa všetko kýve a nech sú panty akokoľvek kvalitné, tohto sa nezbavíte. Riešením je poloha stan, v ktorej sa notebook ani nepohne. Ako náhle napríklad začnem vyhľadávať nejaký text, nezobrazí sa mi tu klávesnica, ale musím ťuknúť dole a klávesnicu vyvolať. Na to som si chvíľku zvykal a myslím, že tie dotyky, každý dotyk je tu problém, pretože zanecháva otlačok prsta na lesklej obrazovke, ktorá patrí medzi ďalšie nedostatky všetkých dotykových notebookov na momentálnom trhu. Takže sa väčšinou vraciam do tejto obyčajnej klasickej polohy s veľkým touchpadom a ako vždy pracujem úplne normálne, lenže niekedy si chcem pozrieť zase video. Reproduktory sú umiestnené pod klávesnicou. Sú dva. Nehrajú bohvie ako, s basmi vôbec nepočítajte. No a ešte väčší problém je, že ako náhle sa dostávam do tejto polohy, už sa odpája klávesnica, môžem Yogu 13 krásne takto položiť, ale reproduktory sú zo spodu a sú úplne utlmené. Takže ak napríklad takto večer dávam pozor na maličku a pozerám nejaké tie videá, tak si radšej Yogu otočím takto a zvuky idú smerom k nej a nie ku mne. Opäť nelogický ťah. Keby boli nejaké tie otvory z reproduktorov na boku, tak by to bolo oveľa lepšie vyriešené. Skrátka, dobre, najväčšími nevýhodami Yogy 13 sú lesklý displej so zanechávaním otlačkov, čo samozrejme súvisí s dotykovou funkciou, a potom kvalita a umiestnenie reproduktorov. Inak je Yoga 13 perfektné zariadenie, plnohodnotné, odporúčam ho asi kúpiť radšej s i7, čo je nejakých tých 100 eur navyše oproti i5. Aj rámka narastie na 8 GB v tejto konfigurácii. Máme ju na test, s tou i5 som sa hral v showroome Lenova v Bratislave. Nebola až taká svižná, aj keď to v papierových parametroch vyzerá na veľmi podobné zariadenie, tak radšej by som asi investoval do tejto i7, alebo si potom na bežné používanie namiesto kombinácie jednoduchého nejakého netbooku a tabletu kúpil možno Yogu 11. Najväčší problém 11 aj 13 je, že na trh o chvíľku príde snáď v lete 11S, ktorá rieši práve problémy 13, medzi ktoré patrí určite aj rozmer a hmotnosť, pretože 1,5 kg už je predsa len klasická hodnota mobilného notebooku a možno by sme chceli niečo ľahšie. No a zase tá Windows RT, ktorý je použitý ako operačný systém v 11. Yoga 11S bude mať rozlíšenie tohto displeja, ale na 11-palcovej uhlopriečke, operačný systém tohto notebooku, ale na 11-palcovom zariadení, oveľa menšom, ktoré dúfam nebude tak hučať ako v prípade 13, pretože hoci je tu SSDčko a je tu super moderný procesor, ventilátor sa zapína asi minútu po naštartovaní alebo prebratí notebooku, ktoré je mimochodom veľmi rýchle, lenže potom už ten ventilátor beží non-stop a to tam môže mať kľudne otvorenú len jedinú web stránku v internetovom prehliadači. Vypínač zariadenia je tu, ovládanie hlasitosti v tejto časti, už sa to naštartovalo, ako vidíte, to prebratie je naozaj okamžité, no a to ovládanie hlasitosti sa v tejto polohe už dostáva na úplne opačnú stranu, je to ďaleko, dokonca dolu hlavou. Keď použijem zase polohu stojan, zase je to niekde inde, v tom prípade tu, samozrejme inde pre mňa. Takže
Opäť, s tou reprodukciou zvuku a reguláciou hlasitosti je stále problém. Ja si pochvaľujem najviac asi to umiestnenie Windows tlačidla, ktoré je hardwareové a kedykoľvek mi umožní vrátiť sa na domácu obrazovku a pracovať s ňou a potom materiály a konštrukciu. Yoga je super stroj, akurát potrebuje druhú generáciu alebo spomínanú verziu Yoga 11S.